všetkých detí. Preto nám starostka dala za úlohu postaviť novú triednu prístroň. Ó, nie. Pozri sa, Bob. Jaj. Tá nová trieda pôjde priamo na toto ihrisko. Nový plán starostky nezohľadňuje ihrisko, takže všetky tieto preliesky budeme musieť odstrániť a zbaviť sa ich. No, nie. Viem, ale škola jednoducho nemá dosť miesta. Ani tu vzadu nie je dosť miesta pre nás všetkých. Lofty, mohol by si zostať vonku a zorganizovať stavebný materiál? Túton, čo skoro príde s prvým nákladom. Jasné, Wendy. Som skvelý v organizácii. Tu bude dosť miesta na všetok náš stavebný materiál. Ahoj, Lofty. Ahoj, Safi. Kam ideš? Idem sa hrať na šmikľavke na školskom ihrisku. No, prepáč, Safi, ale nemôžeš. Odstraňujeme všetky preliesky, aby sme mali miesto pre novú triedu. Nie, milujem tú šmikľavku. Chcela by som ju dať na dvor pre všetkých mojich priateľov. Neboj sa, Safi. Som si istý, že v novej prístavbe bude veľa zaujímavých vecí. Umenie, počítačová učebňa a tak ďalej. Áno, ale to nie je to isté, ako sa hrať vonku. No, uvidíme sa neskôr, Lofty. Uvidíme sa, Safi. To je posledná skrutka. Mac, môžeš to odviezť na recyklačné centrum? Samozrejme, Bob. Rád chodím na recyklačné centrum a neviem prečo. Pretože je to všetko zaplatené. Áno, to je ono. Uvidíme sa neskôr. Hej, Mac, daj mi tú sloniu šmikľavku. Mohol by som ju dať Safi. Nech